ktoré ti ustrelia dekel. Číslo 1. Chceš si ušetriť čas pri vytváraní dokumentov? Nebudeš veriť, aké to je jednoduché. Pozeraj. Stačí do prehliadača napísať Voilà, a máme nový dokument. Takisto to funguje s Sheet.new. Voilà, nová Google tabulka. Máš rád radšej Microsoft veci? Funguje to tiež. Word.new. Spustí, aj keď to dlhšie trvá, nový Word. Taktiež Excel. Excelovskú tabuľku. Funguje to aj na ďalšie typy, ako sú prezentácie alebo formuláre. A teraz mi úprimne povedz, vedel si o tom? Daj mi vedieť dole do komentárov a sleduj ma, ak chceš vidieť ďalšie weby, čo ti ustrelia dekel.